Liptovské revúce s pôvodnou drevenicou. Ja som sa do toho zamiloval, už keď som to videl, ja som tu už videl potenciál, ako to preprávame, lebo ona bola taká chuďa zúbožená. Aj veľa chalupárskych typov. Sú to čisté prírodné materiály a my sme z prírody, my sme není umelé bytosti, čiže aj ten spánok by mal byť v prírodnom. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.